Dobrí, milí kamaráti, sme tu zás znova ochutnávka. Teraz je ochutnávka na šalát a zo karaj rysky. Čo sa týka objemu šalátu? Zemiaky sú zo Poľska, majonéza je zo Lidlu, je zrobená z kozieho mlieka a čo sa týka rezňa, to je zo skara toto meso. Takže ideme okoštovať. Najprv ideme okoštovať si šalát. Hej, no. Šalát je taký kus, taký postný. Však aj to tá koza bola chudá. Ochutnajte. No, vidíte sami. Ideme teraz za to kara, čo je spravené. Áno, je to chuť z kara. Áno, je to chuť z kara. Dá sa povedať, že toto jedlo dá sa jesť. Takže, kamaráti, taký na budúce, dovidenia.